okradnutý štát Zuzany Piusy otvoril festival Jeden svet. Filmárka pracuje s rôznymi verziami posledných udalostí v štáte a sedí už aj v štúdiu Sme video. Zuzana Piusy, vitajte. Dobrý deň. Pani Piusy, tak keď sa niekto pozrie na váš dokument, čo sa z neho dozvie? Ako sme ukradnutí. Odsledovala som 2 roky po vražde novinára nejaký stav spoločnosti a ja to nechávam na divákov. Ja som asi strašne unavená a nevládzem vlastne interpretovať nejak tie svoje filmy a ani nechcem byť preboha. Je to film Ukradnutý štát a nech si ľudia proste pozerajú film a robia názor a vždy som taká z toho v rozpakoch, keď mne niekto ako novinári dávajú tie vety, o čom je film a mám také, že aj sa hanbím si pripraviť tie 3 vety, ktoré budem takto zo seba súkať, jak taká opička a hovoriť to isté. Tak ani... Dobre, tak sa skúsim spýtať inak, čo sa z neho nedozvie? Čo sa z neho nedozvie? Mm-hmm. Ježišmarja, no určite sa z neho nemôže dozvedieť to, čo sa dialo na tom pojednávaní, kde som bola ako Kočnerová dôvernička, lebo o tom musím mlčať. Tie konkrétne veci sa z neho nedozvie. A film je vždycky nejaké umelecké dielo a vy môžete, ako som aj ja natočila strašne veľa vecí a strihala som to a vždy som sa riadila podľa toho, aby film nebol nudný, aby mu bolo rozumieť. Takže niečo sa človek nedozvie, aj čo som natočila, lebo som to nepovažovala za dôležité. Mm-hmm. Podľa čoho ste si vybrali respondentov do vášho dokumentu? Podľa toho, kto ovplyvňuje. Kto ovplyvňuje vôbec nejaké dianie na Slovensku, kto ovplyvňuje hlavný denník, ako vznikajú informácie. Myslíte, že hlavný denník ovplyvňuje? Jednoznačne áno. Určite. Oni majú veľmi nízku čítanosť. No, tak nemyslím hlavný denník, ale teraz môžem mysleť aj iné weby, ktoré ovplyvňujú. A ktorým hovoríme, že nie sú že to nie sú tie mainstreamové. Pýtam sa aj preto, že jeden z najväčších priestorov to mala bývalá novinárka Jana Teleky. Prečo? Mm-hmm. Neviem, či najviac. Mala priestor, lebo asi to tak vzniklo v tej strižni, no. Neviem, že teraz, že najviac, no tak mali tam aj iní. Tak mala veľký aj priestor, asi sa na tom zhodneme. Asi to vzniká v strižni, aj to spolupráca aj so strihačom a je to aj to, že niečo chcete ukázať a ten film nevzniká tak, že ty povedz 3 slova, aj ty povedz 3 slova. To nie je ako deťom, keď dávame cukríky. Proste vzniká to, je to umelecké dielo a keď ten človek proste sa vám to v tej strižni za podstatné a to, čo hovorí, tak to tam dáte. To úplne rozumiem, určite, ja sa skôr pýtam... Je to tá voľba. Ja na to sa snažím nejak úprimne odpovedať, že prečo. Ja skúsim teda doplniť tú otázku. Asi. Ona totiž to posledné mesiace obhajuje Mariana Kočnera. Áno. Vo svojich komentároch. Nazýva proces zmeniek politickým procesom proti Kočnerovi. Komentuje prokurátorov aj sudcov, tak môžeme povedať, že až trochu nevyberane. A, a obhajuje aj agresívneho youtubera Martina Daňa. A navyše, ona vlastne vôbec nepracuje na žiadnych kauzách a v podstate ako keby vôbec nerobila na ničom, čo aspoň ja som zachytila od vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Čiže tá moja otázka je, že aspoň teda z môjho pohľadu novinárky ja ju považujem za niekoho, kto nemá nejaké extra informácie práve o tomto. Čiže prečo ste si práve ju vybrali? Ja si myslím, že ona má veľmi dobré informácie z toho prostredia. Konšpirátorov. SIS má veľmi dobré inšpirácie, ale nemôžem informácie, ale nemôžem vám vlastne hovoriť tie veci, ktoré viem. To sú tie veci, ktoré nemôžem povedať. Ale presne máte pravdu v tom, že tí ľudia sa ukážu v tom filme. Presne čo vám hovoria, čo vám sľubujú a je to tam ukázané. Ja si myslím, že to je vzácne, že vy viete, že tento človek tvrdí, že Kočner je nevinný, že to je súdny proces, nejak zmanipulovaný a všetko. Ale ja som zvedavá na toho človeka, prečo si to myslí, čo mne sľubuje. A proste ja
ja ho chcem proste ukázať, lebo si myslím, že aj ona ovplyvňuje. Aj ona ovplyvňuje, aj vy vlastne ako novinárka, vás to štve, že je taká teleky, lebo máte na to názor a ja myslím, že to tam patrí, viete. Úplne ja si myslím, že to... Neštve, aby som teda nie, to ale že aj tá otázka, už ak ste mi ju povedali, tak ja som v nej cítila, že vás to štve, že ona je tá, ktorá si toto myslí. A ja chcem vedieť, prečo si to myslí a chcem to ukázať. Skôr tá otázka smeruje k tomu, že mala výrazne väčší priestor novinárka, ktorá nemá nejaký zásadný prístup k informáciám, nepracuje ani pre žiadne seriózne médium, dopoviem otázku s etickým kódexom a podobne. A že seriózni novinári, ktorí naozaj pracujú a odhalujú kauzy, mali výrazne menší priestor ako práve ona. Ja si práve myslím, že absolútne nie. Lebo teleky je, keď si pozriete ten priestor, ktorý novinári obhajujú Kočnera, tak je to iba teleky. To zoberte, povedzte mi ešte novinárov, ktorí obhajujú Kočnera a hovoria, že zmenky sú pravé. Ja viem iba o teleky. Mm-hmm. A teleky je pre mňa človek, ktorý je úplne aj... sledujem tú prácu aj pred tým, čo robila. Mala súdne spory rôzne a stali sa aj nejaké krivdy. A ja myslím, že to není proste čierno-biele. A mňa... Ale viete, že keď hovoríte, že ja som dala priestor viac tomu konšpiračnému, tak si myslím, že to není pravda, lebo ja myslím, že ona je fakt ako novinári skôr má, ako všetci, čo tam účinkovali, majú iný pohľad na tie veci. A to tam bolo ukázané. Bol tam aj bývalý sískar Pavol Foriš a ten vystupoval v dokumente tak pomerne veselo, on je taký veselý človek. Mm-hmm. Možno až sympaticky. Fakt. Pre vás je to kredibilný človek? Vy ste mu verili, čo on rozprával? Ja si myslím, že to, čo robil Jan Kuciak, že sa stretával aj s Forišom, aj so Žiaranom a tie informácie si overoval. A to je vlastne práca novinára, že sa s týmito ľuďmi stretáva a potom si tie informácie overuje. A keď sa ma pýtate, veď to ste vlastne pochopili, že ten film je o predaji informácií a že v podstate to, čo som chcela ukázať, tak to je ten biznis. A to je to, čo je strašné na našej krajine, že tuto si platíme zo štátu, všetci na to prispievame nejako SIS, ktorá dostáva miliardu zo štátu. A keď si zoberete, jak oni pracujú, tak pracujú pre súkromníkov. A v tom sme my ukradnutí. A to je náš problém. To začína už pri tej spravodajskej práci a končí to na súdoch a na prokuratúre. A to je problém. Mňa vlastne mrzí, že sa to tak, že vy toto ukážete, toto podstatné a tí novinári vlastne vidia to, že Ježiš Maria, bol tam Foriš, ja som s jedným v jednom filme s Forišom. Nie, to si myslím, že je problém. Ja hovorím, že čo ma mrzí, lebo ja si myslím, že my žijeme v takých nejakých bublinách a to je problém, že sa vlastne tie naše bubliny spolu tak utvrdzujú a tento film je takýto. A neviem, či by som ho dokázala spraviť, keby som na Slovensku žila. Ja som aj nad tým rozmýšľala, že či by som sa prihlásila ako tá Kočnerová dôvernička, keby som na Slovensku žila, že či by som to tak mohla urobiť. Lebo aj to, čo zažívam teraz z bulváru je to, že ako sa cítite ako Kočnerová dôvernička. Veď tie médiá by mali informovať, čo to je v trestnoprávnom spore, čo znamená dôverník. Seriózne médiá to? No nie, to sa má, áno. Ale teraz hovoríte asi o bulvári? Napríklad dneska mňa to ako aj mrzelo, že v denníku N je napísané film Kočnerovej dôverničke. Že nenapíšu ani Zuzana Pilsi, že napíšu, že film nejakej Kočnerovej dôverničky. Späť ako, to vnímate ako chybu, že ste sa stali tou dôverničkou, alebo vôbec? Ne. Urobili by ste to znamená? Ale samozrejme, že by som to urobila, lebo veď mne ide o tú pravdu a o to je moje hľadanie, že kde sa mám dozvedieť tú pravdu ako na súdnom pojednávaní. Ja nechcem proste chodiť, stretávať sa s ľuďmi a žiadať ich o nejaké spisy. Mne sa to protiví. To není investigatívna práca. To si myslím.
Keď už ste spomenuli kolegov, ktorí teda tam účinkujú, kolega Adam Valček, ktorý vystupuje v tom dokumente, ako jeden z mála teda serióznych novinárov, okrem Moniky Todovej a Mariana Leška, bol sklamaný a po premietaní povedal, že dokument je skúškou kritického myslenia a podľa neho relativizuje konšpirácie a prekázalo mu, že vlastne je kladený na jednu úroveň práve s niekým ako Jana Teleky. To ma mrzí. Môžem na to povedať, že ma to mrzí a že sa s tým porozprávam. A že si to nejako vysvetlíme a možno si ten film pozrie ešte raz a tak. Jana Teleky v dokumente tvrdí, že má kompro videa na Jana Kuciaka. Mm-hmm. Je to potom v takom jednom balíku kompro videí, ktoré mala natáčať Alena Žužová o politikoch, na ktorých teda by mali byť v nejakých delikátnych situáciách, buď masturbácie alebo iných vecí, aspoň teda podľa toho dokumentu. Vy ste tam vypichli Daniela Lipšica, advokáta rodiny Kuciakových, a ono to tak trochu zostalo visieť v tom dokumente vo vzduchu, že to vyznelo, ako keby naozaj existovalo video o Danielovi Lipšicovi, kde on masturbuje. Neviem. To je vlastne to, že my žijeme v absolútnom chaose a tieto informácie vám každý proste z tej sisky podsúva, alebo aj nejakí novinári. A vy to tam dáte, lebo je toho strašne veľa a chcete ukázať vlastne to, v čom žijeme presne v týchto, že sú to klebety, je to pravda, čo to je, kedy sa to prevali. Včera na tej recepcii presne prišiel za mnou človek, áno, ja som tie videá videl a poviem, tak mi ich ukáž. A už sme si robili s jednou režisérkou, ktorá pritom bola srandu, že koľko to stojí, urobíme zbierku. Áno, chceme vidieť tie videá. Ale nikto vám ich nikdy neukázal? Neukázal, samozrejme. Čiže keby existujú? Mi ich ukázal, ako vám mám povedať, či existujú, keď možno existujú a sa predávajú a možno neexistujú a je to, tak je to aj v tom filme, otvorené. Ja neviem, neviem. Ale to podhubie a to, čo tu je, tak je toto, čo som ukázala. Proste kupčenie tam je... s informáciami. Áno, určite. Objavila sa tam aj taká závažná informácia, tak ako keby to bolo naznačené, že vraždu Jana Kuciaka si mal objednať Jaroslav Haščák, šéf Penty, a hovoril to tam taký hlas, o ktorom vlastne ani nevie divák, že kto to je, iba je teda niekto z prostredia tajných služieb. Mm-hmm. A je to pomerne vážne obvinenie, a teda... Ja viem, že dokumentaristika nie je novinárčina. Ale to potom ste zle zachytil, lebo tam nič také nie je. Je to tam tak trochu naznačené. Práve, že úplne je to otočené. Práve je tam to, že ak by Tóth, že na Tótha sú tlaky a môže dostať až 1 000 000 eur, keby označil Haščáka. Toto je tam úplne ako... Úplne iné vyznenie, ako to má. Čiže tiež povedali... kupčenie s tými informáciami. Áno, ale nemôžem vám povedať, odkiaľ mám tie nahrávky, ak to je na tých nahrávkach. Ani na to nikto nepríde, ani keby ma mučil. Proste to je to, čo, to, čo je som chcela ukázať. A to je aktívne v tajných službách dnes? Nemôžem vám to hovoriť. Mm-hmm. Nebudem na to odpovedať. Vo vašom dokumente sa hovorí aj o konšpirácii, že Marian Kočner sedí za zmenky len preto, že Markízu vlastní CMI. A tu založil Ronald Lauder, ktorý je americký žid. To je konšpirácia? Ja si myslím, že áno. Určite som asi je konšpirácia. A je to to, čo som počula asi zo 4 zdrojov toto. A to je vlastne ten obraz toho, o čom sa oni rozprávajú. A každý každého nahráva. Je to ten obraz toho, v čom žijeme, presne. Že sú tieto informácie. Ale... Rozumiete tomu, keď Adam Valček hovorí, že to trochu relativizuje konšpirácia, že ich to kladie na nejakú relevantnú úroveň, keď to tam zaznie? Ja si myslím, že keď vy vidíte, že to je záznam s krčmi a viete, že takto sa rozprávajú ľudia v tajných službách a viete, že toto je vlastne, že vám to nikto nepovie na kameru. Keby mi to niekto povedal na kameru, tak zvážim, ale vôbec sa mi to nezdá, že by sme sa mali chytať tej informácii, keď je to vlastne podané presne tak, ako som vám povedala pred chvíľou. Potom tam že na to dokresluje nejaký... No. Jana Teleky tam potom na kameru hovorí, že vlastne protesty nemohli zorganizovať študenti, ale že to boli zahraniční agenti. To už hovorí teda na kameru. Mm-hmm. A to je podľa vás konšpirácia? No ja si myslím, že
je tam presne ukázané táto konšpiračná linka, odkiaľ to išlo, ako že to išlo od Fica. Presne, vieš, viete, že úplne je to tam ukázané, ako vznikajú tie konšpiračné teórie. A že sa to vyšetrovať, že sa to vyšetrovalo a že sa nič na nič sa neprišlo. A to, že to Teleky tvrdí, to je jej názor, ale potom ostatní tvrdia, že to tak nie je. A aj to vyšetrovanie ukázalo, že tie peniaze neprišli skôr. A vyšetrovalo sa to, takže ja sa na to pozerám tak, že je to proste film, ktorý ukazuje aj tieto konšpiračné teórie a snaží sa ukázať, ako vznikajú a ako vlastne vzniká to, že niekto sa zaplatí, aby niečo tvrdil. A to je podľa mňa, o tom treba debatovať. Ja preto som robila film, aby som mohla, aby ten film pokračoval aj v tých debatách. Lebo ja si nemyslím, že ja teraz s tým filmom ani tie ambície nemám. Teraz vám túto poviem, ako to bolo. Nemám také ambície, ani som to nechcela. Ja som proste urobila film, kde som naozaj chcela ukázať to, čo sa tlačí do človeka, ktorý sa zaoberá týmito 2 roky touto témou. A neurobiť ten film v jednej bubline. Ukázať tú šírku, v čom žijeme. Lebo my žijeme v spoločnosti, kde sa nezhodneme ani na jednej pravde. Už to nie je ako v 89. Keď som mala 18 a sme tam štrngotali kľúčami, tak sme sa všetci zhodli na dvoch, troch tézach. Ale teraz vlastne žijeme v niečom, že niečo sa stane, je to evidentné a je to takto prekrútené. A mňa to fascinuje ako fenomén a preto som dala ten priestor ľuďom, ktorí ovplyvňujú informáciami. Môžeme sa teraz baviť, koľko je to ľudí, ale na to sú štatistiky a viem, že mne stačí Facebook, ktorý mám, ako tam mám nejakých 5000 ľudí a viem, koľko majú tí ľudia lajkov, koľko proste je to zdieľaní a jaká je to veľká skupina ľudí a my ak nechceme, aby tie voľby vyhral Kotleba, tak musíme proste tie veci otvárať a musíme debatovať. Ja myslím, že to je dôležité, že fakt to považujem za dôležité. Rozumiem. Neobávate sa alebo očakávate, že keď si to pozrie práve dajme tomu táto skupina ľudí, ktorí sú náchylní na konšpirácie, že im to z toho bude jasné? Ja si myslím, že nemyslím si to. Skôr si myslím to, že my musíme stále, keď si prečítame nejakú informáciu, kriticky rozmýšľať o tom, ako tá informácia vznikla a rozmýšľať presne v tomto, že jak tie informácie vznikajú a jak je to strašne ľahké niekoho kompromitovať. Hrozne jednoduché. Ja mám kamarátov františkanských mníchov, ku ktorým som chodila aj so sestrou tuto do kláštora a zrazu proste prišla kauza, prišla tam Jojka, že tam znásilnili nejaké deti. A oni to už nikdy nezmažú. A bola to naozaj spravodajská služba, ktorá toto urobila. A teraz nikdy zo seba nezmijú tú špinu, že tam tí chlapci neboli znásilňovaní a boli to moji kamaráti. Takže ako, ja myslím, že musíme sa na tie informácie pozerať úplne kriticky a tento film tomu môže pomôcť, že my vidíme tých ľudí, ktorí tie informácie tvoria, ktorí sú zaplatení, aby nejaké informácie vytvorili. A to, že mňa to mrzí, že vlastne, že niekto to vidí, že ja že dávam priestor týmto ľuďom, ako keby mali vznikať iba tie správne veci o nás, ktorí si myslíme to isté. Ale to není dobrý prístup, podľa mňa. Čiže my sa tu budeme utvrdiť. Kontextu. Ale širší kontext tam je 70 minút. Ja už neviem, ja vlastne musím robiť film, aby nebol nudný. Aby vlastne ho mohol pozerať zahraničný divák. Lebo chcem, aby tomu rozumel. A chcem, aby tomu celému príbehu, ktorý som ja zhrnula za tie 2 roky, aby tomu rozumel aj človek, ktorý
nežije s denníkom N a nesleduje proste každý deň tú trímu. Strihala som to so Šimonom Špidlom, ktorý je vlastne v Prahe. A keď som povedala meno Haščáka, to co je Haščák, toto je. Proste tí ľudia už, aj keď tam Penta má neviem aké majetky a všetko, ale nevedel nikto nič. Aj tak na Slovensku asi každý vie, kto no, Haščák. A preto nemusí vedieť. A preto som vlastne ja v tej strižni bojovala s tým, ako tie informácie podať, lebo úplne ináč sa pracuje s filmom, že musíte tie veci vysvetliť, ale chcete aj niečo povedať a no. Ešte to musí byť aj zaujímavé a nesmie to byť nudné. Rozumiem, sú to dilemy filmárov. Tak to snažím sa to tak vysvetliť, že no. Nemôže to spôsobiť to, že to A spôsobí to úplnú katastrofu. Že to roztočí ešte ako keby väčšie koleso konšpirácie okolo vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušňovej. A poviem, že prečo, lebo ako keby po skončení toho dokumentu v človeku mohol zostať pocit, že Kočner je vlastne len nejakou obeťou ako keby ľudí, ktorí sú ešte nad ním. Daniel Lipšic masturboval na videu pred Alenou Žužovou a Ján Kuciak bol v Pente na koberčeku a je na ňo nejaký kompro videomateriál. Ono je to takto, že keď niekto hovorí na niekoho, že masturboval, vy sa dozviete, že vám to nikdy neukázal. A je to presne to, čo u nás je, že tuto budú hovoriť ľudia, že on je tam, tento je tam a tuto som videl takého malého vtáka, toho a toho politika a všetci v Pente sa na tom smejú. Áno. Toto je vlastne to, čo som ja vlastne bola a videla a chcela som to ukázať, jak sa tu rozohrávajú nejaké hry. Ale nemyslím si, že by som ja chcela povedať a že by som to tvrdila, alebo si to myslím, že by bol nahratý lepšie. Lebo ja som tie nahrávky nevidela. Ja som ukázala nejakú manipuláciu. Takže absolútne si nemyslím, že by tento film mohol proste podporovať nejaké konšpiračné. Práve opačne, že to človek musí proste k tým informáciám pristupovať absolútne kriticky. A ešte ste mali druhú časť otázky. A či zabudla. Si z toho nemôže odniesť práve tie konšpirácie, ktoré tam zaznamená? Ja dúfam, že nie. Ja vlastne mám také reakcie. Ja vždycky vnímam tie reakcie ľudí, ktorých si vážim. Napríklad tak na premiére bola pani Somolániová a ona proste povedala, že to je, že mi gratuluje, že proste absolútne mala z toho iný pocit ako vy, že a to sú ľudia, ktorých si vážim, ktorí keď niečo napíšu, tak to má hlavu a petu a možno neviem posúdiť názor každého. Ani nikdy proste vypnem Facebook, aby som nemusela tie názory počúvať a tie ataky na mňa. Ale môžem byť zvedavá na pár ľudí, ktorých si vážim. Väčšinou to býva tak, že keď sa dokončí film po takom dlhom čase, ako ste ho dokončili vy, tak potom, aj keď to človek ešte vidí v kine, tak by urobil už niečo dnes inak a ešte by to dostrihal a ešte by to vyšperkoval. Mm-hmm. Je niečo také, čo ste tam videli? Že viete, čo vám poviem? Že možno, že úplne som s tým spokojná. Ja som to robila do posledného momentu. Stalo ma to úplne veľa energie, ale není teraz niečo také. No ako, není. Ja myslím, že ten film som urobila presne tak, ako som ho chcela urobiť. A tak asi. Na čom budete robiť najbližšie? Čo je vaša téma? A nechcem ani hovoriť, lebo to je opäť niečo kontroverzné? No, nechcem o tom hovoriť. Kedy najbližšie sa môžeme tešiť na niečo, čo budete robiť? Neviem, veď človek si musí aj oddychnúť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli do Sme video. A ja ďakujem. Uvidíme, ako to dopadne s diskusiami o vašom filme. Dnes bola mojím hosťom Zuzana Piusy, filmárka. Ďakujem.